Ďalšia poplašná správa postavila do pozoru desiatky policajtov, hasičov, záchranárov a opäť si to odniesli naše súdy. Za všetkým bola mailová správa od anonyma, ktorý žiadal okamžitú rezignáciu ministra vnútra. Inak vraj zhoria všetci na súdoch v celom Trenčianskom kraji. Na hlasovanie výbušnín v rôznych verejných inštitúciách po Slovensku sa v posledných mesiacoch stalo už tak povedať s tradíciou. Po poplašných správach v rôznych bankách či pošte prišiel opäť rad na súdy. Tentokrát mala byť bomba umiestnená na jednom zo 7 súdov v Trenčianskom kraji. Výstraha bola doručená e-mailom, ktorý anonym rozposlal do redakcií viacerých slovenských médií. Toto je moje vyhlásenie. Ak do 11.11 neodstúpí Kaliňák, zhoria v plameňoch pravdy všetci na súdoch v Trenčianskom kraji. Ich obete budú tlačiť na toho hajzla a pomôžu mi v boji proti útlaku, aj keď zozahrobia mocou Odinovou. Všetky súdy vybuchnú a sudcovia zhoria, to sľubujem, Odin. V Novom meste museli okrem súdu evakuovať aj prilahlé úrady, sociálny, daňový aj obvodný. Na miesto prišli policajti, budovu súdu evakuovali a miesto zabezpečili aj hasiči. Dostavil sa aj pyrotechnik so špeciálne vycvičeným psom na vyhľadávanie výbušnín. Väzňov, ktorí boli na mieste pre súdne pojednávania, eskortovali do Ilavy väzenským autobusom. Pátranie po bombe trvalo niekoľko hodín a skončilo podľa očakávania. Polícia prehľadala všetky súdy v Trenčianskom kraji s negatívnym výsledkom. Vyšetrovateľ z Trenčína začal trestné stíhanie o veci zločinu šírenia poplašnej správy. Ak sa polícii podarí páchateľa vypátrať, za mrežami si posedí 3 až 8 rokov. Juraj Oríšek, Televízia Pohoda.